bezprostredne po takomto koncerte vždy mám úžasný pocit z obecenstva, ktoré tu v Starej Bystrici bolo. Tí ľudia, ako nás prijali, ako nás počúvali, so záujmom, so zaujatím a videli sme na ich tvárach, že hudba, ktorú interpretujeme, sa im páči. A to je to hlavné, čo nás zaujíma, ako my tomu hovoríme. Vidíte, som aj tak oblečený zo sveta klasiky, ktorá dnes, nevravím, že je v úzadí alebo zaniká, Bože chráň, ale nie je až tak, povedzme, propagovaná v médiách, ako by sme si možno my všetci, ktorí sa živíme týmto žánrom, želali, ale im napriek tomu zaplať Pán Boh, na Slovensku ľudia majú ešte radi klasickú hudbu a vedia ju oceniť, a to isté sa dnes udialo v Starej Bystrici a my za to Starobystričanom zo srdca ďakujeme. Cica, ja tie tvoje líčka siem, keď na mňa pozrieš, roztvorí sa zem. Márne si stokrát pravím dosť, pre prvý skvost, ja zruším chvost. Jej, cica, uličnica, bos mi daj, bez teba ani nevynieraj. Keď nezomrieš všetky a ja ujdem aj rovno zraja, len za tebou naozaj a hraj. Veľmi som sa tešil, že tu budeme môcť účinkovať a naše očakávania boli naplnené. Najkrajší kočír v svete je naša rodná zem. Zelený sád plnom kvete je naša rodná zem. A jediná, a jediná pre mňa. Ďakujeme krásne. Rokov sa tieto oslavy tu konajú a z roka na rok majú vyššiu úroveň a hlavne, čo je dôležité, že sú ohromne podporované a žičlivo podporované ľuďmi a ľudia to sami privítali, pretože čo by bolo z oslav, na ktoré by nikto neprišiel, ale keď sa môžete pozrieť, tak v mnohých okresných mestách nie je taká účasť, ako je povedzme v takejto dedinke tu v Bystrickej doline na Kysuciach. A to svedčí o tom, že tí ľudia skutočne to aj príjmajú úprimne, že zvrchovanosť pre nich niečo znamená. A podľa môjho názoru je toto správne, čo by sme si mali aj my uctievať, pretože veľakrát máme takú tendenciu možno sa prikloniť k iným takým sviatkom, ktoré sa nám tak podsúvajú, ale to je tá najväčšia chyba, aká sa môže stať, pretože národom sme vtedy, keď si budeme ctiť tie naše sviatky. Národom sme vtedy, keď si budeme ctiť našich predkov. Národom sme vtedy, keď si budeme ctiť našu kultúru. A toto všetko sa tu snúbi v týchto oslavách. A ja si trúfam povedať, keď som si aj tak zbežne prebehol cez internet, že som nenašiel azda väčšie oslavy zvrchovanosti, ako sú tu v Starej Bystrici. A tak trošku aj tajne dúfam, že to bude taká inšpirácia aj pre iné obce, kde to cítia, ale možno potrebujú nejakú takú podporu.
oslavy zvrchovanosti sú vydarené. Je to vždy aj vďaka počasiu, že nám naozaj tento rok prialo počasie, takže bola vytvorená dobrá atmosféra pre organizovanie tohto podujatia. Ale samozrejme, nikdy to nie je o jednom človeku, vždy je to o celom tíme ľudí, ktorí sú možno nie pomenovaní a nevie sa o nich, ale oni si odrobia tú mravenčiu prácu a celú tú prípravu. A dnes to boli stovky ľudí, ktorí či už vystupovali alebo pripravovali celé podujatie, zabezpečovali jeho priebeh. Takže im patrí táto vďaka. Ja som možno tvár toho, ale tú najväčšiu prácu si odreli úplne iní ľudia, im treba poďakovať. Ale myslím si, že aj dnešná akcia ukazuje, že je správne, aby si Slováci pripomínali svoje dejiny, aby si pripomínali obety predkov, ktorí celé životy obetovali pre to, aby sme my raz mohli byť nezávislí, samostatní. A práve deklarácia zvrchovanosti je taký náš deň nezávislosti. A zvlášť v dnešnej dobe, keď Európa čelí veľkej hrozbe inej tradície, iných kultúr, inej viery, ktorá sa sem valí, práve v dnešnej dobe je dôležité, aby sa európske národy vracali ku svojim koreňom. A Slováci tým, že sú malý národ, malý štát, tak o to viac sa musia držať tých svojich koreňov. Vtedy vydržia a vtedy nebudú zmetení tou prívalovou vlnou. Rád, že som na oslave, ktorá je naozaj obrovskou pompeznou a som príjemne prekvapený, ako dokážu miestni pod vedením pána starostu Podmanického zorganizovať oslavy, ktoré by sa, myslím, nestratili ani v Bratislave. Myslím si, že to je práve to, akou cestou by mal ísť náš národ, spájaním, pozitívnou energiou a naozaj šírením lásky a pohody, pretože vidieť to plné námestie tejto malej obce je niečo neopísateľné a potom vidieť celú tú atmosféru a milých ľudí, tak myslím si, že to bolo krásnym završením dnešného dňa. Som hrdý a môžem to povedať tak, možno tak sebecky teraz v mene našej strany, že my dnes organizujeme takmer 40 podujatí po celom Slovensku a myslím si, že to je cesta naozaj, akou máme ísť. Mám veľmi dobré zážitky, mal som celý koncert veľmi dobrý pocit. Akcia perfektne proste prichystaná. Keď sme sem prišli, prvé čo bolo, sme vyšli tu zo šatne von na balkón a sme sa fotili, lebo tak krásne prostredie, to prostredie dýcha takou ľudskou atmosférou. Veľmi sa mi páči všetko, jak je tu spravené, ten vyrezávaný orloj, jak to pódium bolo zasadené. Obrovské množstvo ľudí, ktorí spievali folklór tradičný v krojoch. To som už dávno nevidel vo svojej rodnej Bratislave, že by prišlo na námestie tak veľa ľudí a spievali napríklad ľudovky. To sa v Bratislave už asi ani nestane, čo je veľmi smutné. A tu to malo proste obrovského ducha. Ducha tradície, proste aj ducha našej krajiny. Normálne to proste dýchalo tu takou normálnou, zdravou atmosférou, ktorá si k našej krajine patrí. My, keď sme sem prišli, boli sme nadšení. Ja som chalanom hovoril, že ja by som sa sem hneď presťahoval, že škoda, že to nie je tak do 10 km od Bratislavy, to som trošku zažartoval, že by som proste hneď tu býval, pretože sa mi tu páči. Jednak kraj a asi aj ľudia. A veľmi. Tí ľudia sú milí.
sme prišli už do fantastickej atmosféry. Prišlo tu proste strašne veľa ľudí. To bolo plné námestie až hore. Úplne plné ľudí a sme to možno ani nečakali, že príde toľko ľudí na našu kapelu. Samozrejme sme ešte potešení, že prišlo možno ešte na nás ďalšie posily, aj samozrejme aj naši fanošikovia z rôznych kútov Slovenska sú schopní prísť aj z východného Slovenska, dokonca aj z Čech. Čechy sú tu blízko. Prídu sem a prídu pozrieť svoju obľúbenú kapelu, čo nás veľmi teší. A máme z toho veľmi dobrý pocit. Pekne ďakujeme! Bez vašej lásky by sme tu dnes určite nestáli, preto vám za ňu ďakujeme. Cesta jednak k samostatnosti a jednak k zvrchovanosti bola naozaj veľmi klukatá. Trvalo to niekoľko 100 rokov a to, že sme sa vlastne potom dostali k nejakej samostatnosti a k tomu, že budeme si o všetkých veciach rozhodovať sami, to asi vrcholilo aj takýmito oslavami, na ktoré by sa mali tradične proste konať, možno aj po celom Slovensku, alebo tam, kde je na to chuť to osláviť. Myslím, že to má význam. Myslím, že takéto akcie sú veľmi pekné. Pre ľudí, ktorí to cítia, a tých ľudí na Slovensku je podľa mňa veľmi veľa. Možno, že v mojej rodnej Bratislave, ktorá sa tvári až možno príliš kozmopolitne a ľudia sú tam až príliš nejako opantaní politikou a dohádaní rôznymi názormi a rôznymi spochybneniami. Tá jednotnosť v západoslovenskom kraji a v Bratislave je dosť slabá, čo ma aj mrzí, že proste neťaháme všetci Slováci za jeden koniec, za jeden povraz a častokrát zistíme, že sa navzájom cítime, až keď žijeme niekde v zahraničí a keď zrazu nám chýba tá nejaká slovenská vzájomnosť, nakoniec nám chýba aj tá slovenská hudba, aj tá slovenská tradícia. Keď niekoľko rokov pobudneme niekde v cudzine, nakoniec zistíme, že sme Slováci. No co sa k tebe nesie, vieš, čo to znamená. Veľmi pekne ďakujeme.